Svadobný pochod Felixa Mendelssohna Bartholdyho rozoznel 25. novembra priestory Kultúrno-osvetového centra Holíckeho zámku. Tak ako pred 60 rokmi, keď si svoje áno povedali manželia Hermína a Eduard Lukačovičových, diamantovú svadbu oslávili spoločne so svojimi najbližšími za účasti primátora mesta. Dnešná slávnosť je dôkazom, že čas praje odvážny a statočný. Ľuďom, ktorí sú presvedčení o spoločnom cieľu, jedincom, schopným rozdeliť sa o vlastnú sílu a energiu s tými, ktorí ju potrebujú. Skláňam sa z úctou pred hrejným pocitom, ktorý dnes zohrieva celé mesto. Holíč je s vami, moji milí. 60 rokov je veľmi dlhý čas. Na okamih, kedy si poprvýkrát budúci manželia navzájom padli do oka, sa však nezabúda. Na internáte, keď v Holíči som býval, a na tom internáte, kde sme bývali, tam jedni tam, a tak sme sa jakož poznali. A denno sme sa vydávali, to sme sa ešte tak nepoznali. A padol vám hneď do oka, mysleli ste si už tedy, že by to mohol byť ten pravý? To neviem, ešte ze začiatku, ale potom neskôr ráno. Predovšetkým vzájomná láska, úcta a porozumenie spájali manželov Lukačovičových na ich spoločnej 60-ročnej púti. Majú dve deti a radosť im robia i štyria vnúci a dve pravnúčatá. Aj tieto udalosti patria k okamihom, ktoré si radi pripomínajú. Keď sa nám deti narodili, a potom keď už do školy chodili, že sa učili, a že dál sa učili, vysoké škole si spravili, takže máme z nich len radosť. Atmosféru slávnostného podujatia umocnili melódie piesní i verše básne. Po zápise do pamätnej knihy mesta primátor odovzdal oslávencom kyticu kvetov a osobné blahopriania. Zdravie a radosť, ktoré pri spoločnom prípitku zaželal, manželom Lukačovičovým osud zatiaľ doprial. Obaja si prajú a zdá to najcenejšie. Len zdravie, to už by bolo všetko, čo potrebujeme. Tak prvým rád, aby sme vydržali zdravím v Bárte, aj to trošku horšie s tým zdravím s nama, ale ináč, aby sme vydržali ešte spolu. A k týmto prianiam sa pripája aj naša televízia. Manželom Lukačovičovým želáme ďalšie roky šťastného spolužitia, naplneného zdravím, láskou, radosťou a spokojnosťou.